Dobrý deň. Téma zlepšovanie kontroly v územnej samospráve. Zlepšovanie kontroly v územnej samospráve, podobne ako každé iné zlepšovanie, je stavidla proces dlhodobý, nie bez konca. Vzhľadom na to, že som aj ministerstva vnútra, ktoré je gestorom právnej úpravy pre územnú samosprávu, sústredím sa na časť zlepšovania kontroly v územnej samosprávy, a to na časť veľmi významnú, na zlepšovanie právnej úpravy. Ale kým prejdem k popisu toho procesu zlepšovania, začnem tým, čo to kontrola vlastne je, najmä tá v územnej samospráve. Vo všeobecnosti je to činnosť zameraná na zistenie, či existujúci stav niečoho je náležitý na taký, aký má byť, alebo aký je predpokladaný, plánovaný, primeraný, alebo či nejaká činnosť zodpovedá normám, predpisom alebo tiež očakávania. Kontrola sa považuje v rámci riadenia alebo spravovania každého celku za veľmi významnú časť, a samozrejme to platí aj pre také celky, ako sú samosprávne kraje a tiež obce. A čo sa týka územnej samosprávy, tak tá kontrolná činnosť je značne rozsiahla a zahŕňa také veci ako kontrolu zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti, efektívnosti pri hospodárení a nakladaní s majetkom a majetkovými právami, tiež preverenie príjmov, výdavkov, finančných operácií, vybavovanie sťažnosti a petícií, dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov, ale tiež uznesenie, rozhodnutí a plnenie ďalších úloh, ktoré sú znamené zákonom. Keďže som sa podujal popísať proces zlepšovania, nemôžem nespomenúť vznik a históriu kontroly v územnej samospráve. Vzhľadom na krátky rozsah spomeniem len to najdôležitejšie. S kontrolou v územnej samospráve sa samozrejme počítalo od samotného vzniku územnej samosprávy. Inštitút hlavného kontrolóra vznikol súčasne so vznikom obcí v roku 1990. Na základe zákona o trestnom zriadení obce nahradili doterajšie miestne orgány štátnej moci, národné výbory základného stupňa, a boli ustanovené ako samostatné, samosprávne územné celky Slovenskej republiky a tiež ako právnické osoby, ktoré samostatne hospodária s vlastným majetkom a so svojimi finančnými zdrojmi. Keďže v novej štruktúre nebolo možné uvažovať s výbormi ľudnej kontroly, ktoré boli období predtým, ani s priamou štátnou kontrolou hospodárskej činnosti, ustanovená bola pre potreby kontroly nová funkcia. Kontrolu mali pre obce zabezpečovať hlavný kontrolór. Východiskom bolo, a to platí viac menej do dnes, že hlavný kontrolór je úradník zameraný predovšetkým na kontrolu hospodárskych úkonov samosprávy obce, ktorý je nezávislý od výkonnej moci obce, teda zodpovedá sa v podstate obecnému zastupiteľstvu ako orgán, ktorý rozhoduje a v podstate má aj kontrolovať najrôznejšie odpory. Neviem, či dobre preklikávam, že na to nevidím. Prvotná právna úprava týkajúca sa hlavného kontrolóra bola mimoriadne stručná. Vzhľadom na neexistenciu podobnejšej úpravy, konkrétne podmienky ako obsadzovania, tak aj vykonávania tejto funkcie boli ponechané na samotné obce a to vyvolávalo problémy. Systém kontroly nebol dostatočne účinný ani stabilný a nedostatkom boli často nevhodné organizačné, finančné, personálne a tiež aj materiálne podmienky. Postupom času sa preto právna úprava musela začať zlepšovať, doplňať. Významnejšie doplnenia právnej úpravy zákona o obecnom zriadení zamerané na zlepšenie kontroly v územnej samospráve sa realizovali najmä v rokoch 2001 a 2004 a v danom čase došlo k zakotveniu voľby ako spôsobu obsadzovania tejto funkcie, tiež nezrušiteľnosti funkcie, kvalifikačné predpoklady boli stanovené, tiež spôsob vykonania volieb, dôvodný zániku funkcie, platové náležitosti, tiež bol stanovený rozsah kontrolnej činnosti, tiež sa zmenila úprava pravidel kontrolnej činnosti, dovtedy sa vlastne bolo možné postupovať podľa zákona, obdobne podľa zákona o výkone kontroly v štátnej správe a potom už boli stanovené pravidla konkrétne pre hlavných kontrolórov a tiež boli stanovené úlohy hlavného kontrolóra. Samozrejme na základe poznatkov
poznatkov z praxe aj v ďalšom období dochádzalo k zlepšeniam alebo doplňaniam zmenám, no už ten rozsah nebol taký rozsiahly, taký veľký. Aký je stav súčasnosti? Už spojeno o tom, čo sa v podstate deje na ministerstve vnútra v tejto oblasti súčasnosti na tej vývoju, to je postupný rad zmien smerujúcich zložitejšej a dokonalejšej formy kontroly, v územnej samospráve stále stav nie je ideálny. Objavujú sa totiž v tejto oblasti nie len problémy, ale tiež aj nové výzvy a nové spoločenské požiadavky. V priebehu príprav vládneho, teda návrhu novely zákona o obecnom zriadení, jeho pripomienkovania, tiež následných rozporových konaniach, k nemu sa vyskytli hlasy, ktoré požadovali komplexné riešenie pre oblasť vnútornej kontroly územnej samosprávy a boli natoľko silné, že za týmto účelom bola ministerstvom vnútra vytvorená pracovná skupina na riešenie tejto problematiky. Jej členmi sú okrem zástupcov ministerstva tiež odborníci z ministerstva financií Slovenskej republiky, Najvyššieho kontrolného úradu, tiež Združenia miest a obcí Slovenska, Združenia hlavných kontrolorov Slovenska a plánujeme tiež prizvať aj zástupcu generálnej prokuratúry. Pre pracovnú skupinu sme počas v podstate posledného pol roka získavali podklady, ktoré sa v súčasnosti spracúvajú. Prostredníctvom dotazníkov sa ministerstvo vnútra zameralo na súčasný stav zlepšovania vnútornej kontroly územnej samosprávy na Slovensku. Priamo bolo oslovených 300 hlavných kontrolorov vykonávajúcich kontrolnú činnosť vo vybraných obciach. Tie obce boli vyberané približne v rovnakom počte a podľa veľkostných kategórií a zo všetkých okresov, takže aby boli zastúpené z celého Slovenska. Tiež boli oslovené všetky obce prostredníctvom stručného internetového dotazníka. Dotazníkové skúmanie alebo úplnú informáciu. Oslovili sme tých 300 hlavných kontrolorov a vrátilo sa nám 250, takže tá spolupráca bola celkom dobrá a z tých 2900 oslovených obcí nám doteraz vlastne odpovedalo okolo 1500, takže myslím, že tie údaje, ktoré spracujeme, budú mať nejakú výpovednú hodnotu. Dotazníkové skúmanie sa zameralo tak na kvantitatívne, ale aj na kvalitatívne ukazovatele prostredníctvom dotazníkov. Na rámec tých údajov, ktoré už ministerstvo má zo svojej praxe, z toho, ako vlastne odpovedáme na rôzne žiadosti o stanoviska, tak sme vlastne zisťovali aj názory subjektov vykonávajúcich vnútornú kontrolu na problémy tejto oblasti. Ministerstvo vnútra svoj výskum samozrejme nezameralo len na to, čo je na Slovensku, ale tiež sme sa zamerali na medzinárodné aspekty a dobré príklady iných systémov územnej samosprávy v zahraničí. Boli zmapované modely vnútornej kontroly územnej samosprávy vo vybraných krajinách Rady Európy. Išlo najmä o krajiny, ktoré sú susedmi Slovenskej republiky, ale tiež také, ktoré majú porovnateľné parametre, ako sú napríklad veľkosť alebo počet obyvateľov a podobne. Takže máme zozbieraných množstvo údajov. Čo s nimi robíme? V podstate máme naplánované stretnutia pracovnej skupiny už na posledný štvrť rok tohto roku. Dovtedy samozrejme chceme mať pripravené relevantné podklady, čo by tá pracovná skupina mala riešiť. V podstate také dve veci, jedny krátkodobé a potom také, že sa otvorí nejaká odborná diskusia, tie krátkodobé. V podstate sú vytipované okruhy tém, ktoré by mali byť cieľom najbližšej legislatívnej práce. Predovšetkým ide o prehodnotenie pracovnoprávneho postavenia hlavného kontrolóra a jeho úprava. Ide napríklad o stanovenie minimálneho úväzku hlavného kontrolóra tak, aby kontrolná činnosť v obci bola reálne zabezpečovaná. Je tiež riešenie takých situácií, ktoré doteraz riešené v podstate neboli, ako je dlhodobá PN, či materská alebo rodičovská dovolenka hlavných kontrolórov. V prípade materskej, spresnenie náležitosti pracovnej zmluvy a podobne. A tiež by sme radi ustanovili pravidlá kontrolnej činnosti, ako sú priamo v zákone o obecnom zriadení, alebo v prípade v novom zákone, ktorý by bol len na to určený. Významným podkladom pre pracovnú skupinu má byť na základe tých údajov, ktoré sme zozbierali, aj spracovaná analýza zameraná na vnútornú kontrolu v územnej samospráve. Tam má zatiaľ
cieľ popísať súčasný stav systému kontroly, pod drobnohľadom ukázať jednotlivé časti tohto systému, ale tiež načrtnúť možnosti ďalšieho usporiadania kontroly územnej samosprávy, a to v rámci štyroch alternatív, ktoré sme si vybrali, samozrejme môže dôjsť neskôr aj k ich kombinácií. Chceme zhodnotiť tieto alternatívy, ich klady, zápory, tiež príležitosti a možné rizika alebo úskalia. A tými vybranými alternatívami sú ponechanie súčasného modelu s tým, že sa robia zmeny menšieho rozsahu, alebo upravenie súčasného modelu kontroly, kde pôjde k väčšiemu previazaniu tej vnútornej kontroly s vonkajšou kontrolou. Ďalšou alternatívou je posilnenie nezávislosti hlavných kontrolorov zavedením ich priamej voľby obyvateľmi obce, s tým, že by sa samozrejme zmenil aj ich status, alebo že vyčleníme hlavných kontrolorov z organizácie územnej samosprávy tým, že vytvoríme akúsi komoru hlavných kontrolorov. Takže to sú také diskusie, ktoré sú skôr do budúcnosti a podľa toho, aký bude záujem, tak sa rozbehnú aj práce. Samozrejme, aký bude výsledok, to je nielen otázka toho, čo odborníci pripravia, ale aj politickej vôle.